Prepúšťame Stena Jacobsa. Čo urobil? Klamal v životopise. Keď o sebe začnete pochybovať... Kde mám tajnú zbraň? Nič také tam nie je. Pozriem. Je dobré mať pri sebe... Chcem počuť, prečo si tam bol. Hovorili ste, že musím nájsť dôkazy. Tak si sa vlámal do firmy? Priateľov. Za všetko môže tvoj koncipient. On to neurobil na schvál. Koľko šancí ešte dáš tomu chlapcovi? Kravaťáci. Dnes o 22.30 na Jojke.